Stredná odborná škola v Senici pokračuje v projekte Mosty na Moravu, schválenom v rámci výzvy Ministerstva výstavby a regionálneho rozvoja Slovenskej republiky. V tomto školskom roku projekt rozšírili o odborné a praktické vzdelávanie študentov. Tento projekt je o výmenej stáži žiakov rovnakých učebných a študijných odborov, ktoré má Stredná odborná škola Senica a Stredná odborná škola Otrokovice. Jedná sa o učebné odbory autoopravár, autoelektrikár a obchodný pracovník. Uplynulý týždeň prišlo do Senice 43 študentov a 2 učitelia z partnerskej školy z Otrokovíc. Máme tu na týchto žiakov na našom pracovisku praktického vyučovania a teda odborný výcvik vykonávajú spolu s našimi žiakmi a s našimi majstrami. Majstri odborného výcviku zo Senice pripravili pre svojich i otrokovických študentov praktické súťaže. Žiaci si overia svoje pohybové zručnosti, odbornosť, ktorú budú neskôr využívať pri svojom zamestnaní. Týka sa to montáže a demontáže jednotlivých častí vozidiel. O študijný odbor automechaniky je na Strednej odbornej škole v Senici medzi chlapcami najväčší záujem. Od malička sa robím s autama, lebo otec som má autodopravu, tak s ním, ako som opravoval od malička už auta. Vieš si predstaviť aj do budúcnosti, že by si sa s tým vedel živiť, uplatniť v tom? No aj áno, ako veľmi sa ma to baví, ale tak no uvidíme, čo ešte donesie všetká situácia. Ako sa ti páči tento projekt? Tento projekt, dobre to je spravené, aspoň nejaká zábava. Na Strednej odbornej škole v Otrokoviciach chlapci študujú v odbore autoelektrikár. Tak já jsem vedený vlastně k tomuto od malička, už vlastně můj otec byl takový vlastně automobilový závodník a vůbec vedli mě k tomu odmala. Učení obor autoelektrikář vlastně v sobě zahrnuje i prvky automechanika, protože žáci tohoto oboru taky berou vlastně konstrukci automobilů, opravárenství a diagnostiku, strojírenství a technické kreslení. Takže všechno vlastně toto by měli umět taky. Navíc si myslím, že obor autoelektrikář je velmi perspektivní, protože trend bude přecházet na stálu elektrifikaci vozidla, takže například my vysvětlujeme žákům, že jejich obor má vysokou perspektivitu. Svoju zručnosť si študenti testovali na nových automobiloch, ktoré má škola na dopravnom prevádzkovom pracovisku v areále Sadky na Železničnej ulici. Určitě je tady něco, co by nám mohli ukázat, co by jsme mohli ukázat jim. Líbí se mi to jako, určitě. Keď porovnáš vybavenie technické, čo sa týka tejto školy a vašej školy, vidíš tam nejaké rozdiely? Kto je podľa teba lepšie vybavený? Tak určitě se mi tady líbí, že tady mají auta, na kterých pracují, to my nemáme zase, ale zase nás tam vedou už od prváků, aby jsme uměli jakože s materiálem pracovat, kovovýroba, aby jsme měli ty základy. Projekt Mosty na Moravu sa páči študentom i učiteľom. Ukázka takové spolupráce se škol je pro nás velmi důležitá, protože zaprvé poznají život na bratrském Slovensku, které máme velmi blízko, poznají tam život, poznají, jak tam běží práce a i si něco odnesou do života z hlediska perspektivity a zájmu. Takže doufám, že tento projekt se rozjede a že bude opakovaný a že se všem bude líbit. Automechanikov a autoelektrikárov vystriedali na Strednej odbornej škole v Senici uplynulý týždeň študenti maturitného odboru manažment obchodu a služieb z Otrokovíc. V rámci projektu Mosty na Moravu, odborné a praktické vzdelávanie, si vymieniali skúsenosti so senickými študentmi odboru obchodný pracovník a spoločne absolvovali seminár na tému zakladanie živností v Slovenskej a Českej republike. Dnešnou prednáškou sme sa zamerali na priblíženie rozdielností právneho poriadku Českej republiky a Slovenskej republiky na poli živnostenského podnikania. Tá právna úprava je veľmi podobná a vychádza z právnej úpravy prijatej federálnym zhromaždením v roku 1991. Absolventi odboru manažment obchodu a služieb v Otrokoviciach či obchodní pracovníci v Senici môžu nájsť uplatnenie v hotelových službách, cestovnom ruchu či cestovných kanceláriách. Myslím si, že když někdo z nich potom se bude chystat podnikat, tak určitě už odsud si některé ty poznatky může odnést, protože v současné době nikdo z nich o tom asi mnoho neví, ještě jsou na to docela mladí, jsou druhý, třetí ročník, takže ještě ve škole se s tím asi nesetkali. Já jsem si toho vzala celkem hodně věcí, jakože bych chtěla třeba v budoucnosti něco dělat, jakože bych chtěla podnikat něco takového, tak já si myslím, že je to celkem, jakože mě to zajímalo teda, nevím jak ostatní, ale mně se to líbilo. Jako přednáška byla zajímavá, má to hezky připravené, ale nedokážu si to vůbec představit. Aj keď sa jedná o dosť zložitú tému pre študentov odborných škôl, ale bolo môjim cieľom dať im aspoň základné
penzum informácií o možnostiach živnostenského podnikania, o spôsobe, akým dosiahnuť status podnikateľa. Po na pozornosť náročnom seminári sa hostia z Otrokovíc premiestnili do jedálne školy, kde sa konala imatrikulácia prvákov. Tretiačky kozmetičky pripravili pre najmladších žiakov školy záľudné, ale hlavne vtipné úlohy a až po ich splnení boli v ich očiach právoplatnými žiakmi školy. Čo imatrikulácie? Máte niečo také podobné na škole aj vy? Ne, my máme jenom plesy, pořádáme, ale takové věci ne. A jak sa vám to páči? Jo, je to dobré, takové odreagování. Projekt Mosty na Moravu, praktické a odborné vzdelávanie je finančne podporený z programu cezhraničnej spolupráce Slovenská republika Česká republika z fondov Európskej únie a štátneho rozpočtu Slovenskej republiky.